Dobrý deň, vážení filharmonickí návštevníci. Georges Pehlivania, americký dirigent žijúci v Paríži, prichádza do Bratislavy dirigovať Slovenskú filharmóniu tento týždeň. Pôvodne mal tento koncert dirigovať náš bývalý šéf-dirigent Emmanuel Villon, ale v dôsledku náhlých pracovných povinností do Bratislavy nemohol prísť. Georges Pehlivanian je nášmu publiku dobre známy, s orchestrom si výborne rozumie a jeho dirigentské kreácie sú vždy zárukou vysokej kvality. Tento týždeň uvedie so Slovenskou filharmóniou Brucknerovú veľkolepú 7. symfóniu. Bruckner je autor, ktorý sa na našich podujatiach objavuje pomerne zriedka kedy a je sviatkom, že skvelí dirigenti sa podujímajú na dirigovanie týchto veľkolepých diel. Solistom koncertu je mladý švajčiarsky klavirista Louis Schwitzgebel. Louis Schwitzgebel v Bratislave hosťoval už pred 4 rokmi s orchestrom Animato a zanechal veľmi dobrý dojem. Tentokrát predniesie solový part korunovačného klavírneho koncertu Wolfganga Amadea Mozarta. Dámy a páni, koncert tento týždeň sľubuje veľký zážitok. Príďte.